Your turn. Very good. Poďme sa na toto pozrieť. Zvedavý, no. Let's go. Let's go. Kukurica, langoše, pičoviny, všetko, rozumieš? Cukrová vata, kokot, kurence, hrach. Ja si dám jointa. Kamoško, dnes som dostal tak 2 krabice koláčov od babky. Čo tam povedal hneď na začiatku? Horí mi bruchočet. To asi je nejaká alergická reakcia podľa mňa. To 100% bude niečo zlé. Všetko, rozumieš? Cukrová vata, kokot, kurence, hrach. Ja si dám jointa. Kamoško, dnes som dostal tak 2 krabice koláčov od babky. 19 mm, kurva! Zaparený kokot hnusný, obezný, jebli, retardovaný, škulatý, pehavý. Nie som tučniak. Idem do fitka, mám piči, idem cvičiť. Malé váhy. Ja som nie tučný. Keď už cvičíš, ty kokot, tak to tam najeb, tápeš? Ty tu jebe. Dong! Bam! Haha! Yes! Koľko meriam? 147. 146. Čakaj. 6, 4, 1, 6, 8, 4, 6, 5, 8, 4... A veď sa so mnou nič nedeje. Nepamätám si vôbec, že by som len také niečo rozprával. Ja ho môžem jebať buzeráta skurveného. Neviem, kde bol ty gos, ty si vyjebaný. Ty koko! Tocho ako do piče. Som tučko? Ja som tučko? Som tučko? Čo ti jebe? Bože, to je totálny kokot. Počúvaj. To nie je možné! Že som tučko? Ty kokot. Som tučko? Jak som to povedal, keď to tam viac zavážilo? Aha. Som tučko? Jebe. Čo ti jebe, to je kokot. Bože, to je totálny kokot. Počúvaj. To nie je možné! Wow, ty si ale pohový. Drž piču, jebe ti? To je pička, decka! Že to môže rozjebať. Uhni do piče. Malé koníky ľúbi Boh, malé koníky ľúbi Boh. Fit, pat, mat. No, to by sme si mohli dať aj vytresti obor. Také fitko. Dong! Bam! Tak tu sa idem hneď prezviesť. Máš veľa tukov, choď potom na pás. Jebli Albín prijebaný z jaskyne, nevyšiel už rok, ty kokot. Poď. Drž piču, jebe ti? Aha, ty koho, som nabubnatený. Bože môj. Počúvaj, tam to aj idem vedľa. Zaparený kokot hnusný. Sa musíš rozšľahať. Páli ma brucho. Tak ma páli brucho. Ja som chcel každý deň chodiť do pika. Kurvenej. Jen taký strašný som zožral. Tocho ako do piče. Cvičí 2 hodiny bench press. Nie, zle. Prečo? Čo sa stalo zle? Čo on robí? Je mu jeblo? Stalo zle. Padla mi žuváčka do čaju. Zlad, poď. Je to jedno. To ale popiči Ty piča! To bol koho smiech, chat? Koho to bol smiech toto? To sa Rest tak smial, že? Toto, teraz, chat. To bol Restov smiech, že? Jebe, to je v piči. To bol Restov smiech, Tebe jeblo? Shut up! Idem si predhodiť.
Gol splnen! Gospodin, čo ti jebe? Fuck. Svaly mňa uvidíš, keď sú tuční. Som zvedavý, keď sa vyzlečem, či to bude niečo vidieť. Toto sa nedá prežiť! Veľmi dobré! Idem dať do piče tričko asi. Veľmi dobré! Čo mu jebe? Čo ti jebe? Jak cesto na chleba. Čo ti To čo on robí? Je mu jeblo? Pekne no. Cestou na chleba, ty kokot. Boha. Furt ma páli bruchočet. Čím to mám zajesť, ty kokot, aby ma prešla tá už pojebaná? Čo tu mám? To si Mám tu vitamín C. Daj sem ale 5 pirul, hneď. Ja meškám vždy, ten v piči. No, To bola anglická zastrčka či slovenská? to rozjebe. Svaly zväčšené, dosiahol si maximum. Už nemôžem nič robiť, že? Spravím vajíčka so slaninou, vieš? Som zvalnáč, že vraj. Choď do piče. Máme veľký hlad, ovocie a zeleninu máme najradšej. Plné telo vitamínov zas nám bude, hej! Jak mu ja plesknem na krk. Pekne no. Čo spravil teraz? Nič. Fuj, ty hnusný pes. Ty kokot normálne. Nie, na piču. Čo je? On sa, otoč sa. Pozrite sa na toho idiota. No. Čo ti je? Takže zrkadlom to Bom! dali. Bam! Your turn.